Experti, ktorých si platí ministerstvo financií, chcú zrušiť rodinné prídavky a daňový bonus. Ľudia, ktorí podľa nich dobre zarábajú, vraj tieto peniaze nepotrebujú. Štát by týmto krokom mal ročne ušetriť 160 miliónov eur. Analytici patriaci pod ministerstvo financií chcú, aby už dobre zarábajúci ľudia nedostávali rodinné prídavky. Podľa nich ich majú dostať len tí, ktorí to potrebujú. Navrhujeme úsporné opatrenia vo výške 160 miliónov eur ročne. Zdroje na financovanie nových politík je možné hľadať predovšetkým v plošnej a dlhej podpore rodiny, ktorá tvorí 1 miliardu eur. To je takmer polovica rozpočtu ministerstva práce. Múdre hlavy teraz riešia, koľko máme zarábať, aby sme už na prídavky nemali nárok. Zatiaľ sa hovorí o sume približne 1500 eur mesačne v hrubom. S plánovanými škrtmi súhlasia aj odborníci. Rodinné prídavky dnes nie sú testované, to znamená rozdávajú sa takisto na ministerské deti ako na deti rodín, ktoré sú skutočne v núdzi. To je príklad neefektívneho použitia verejných zdrojov. Len napríklad v susednej Českej republike sú rodinné prídavky obmedzené a dostáva ich ani nie polovica rodín. A tak toto funguje takmer v celej západnej Európe. To by im tak nechýbalo tým, čo majú veľké príjmy. To im určite nebude chýbať. Tak zás už keď je to, že ozaj má 5000 alebo čo, tak to by už asi nemali. No. Ďalšou možnosťou, ako naplniť štátnu kasu, je to, že by sa prídavky na deti či daňový bonus stopli v deň 18. narodenín dieťaťa. Uvažuje sa aj o skrátení rodičovskej dovolenky. Minister práce je však zatiaľ zdržanlivý. Voličom sa to nemusí páčiť a tak chce najprv zistiť, aké sú presné príjmy rodín. Počká si na ročné zúčtovanie. Áno, oslovuje ma, aby sme sa potom venovali otázke, do akej miery a ako diferencovať vzhľadom na príjem rodiny jednotlivé príspevky, ktoré sa týkajú tohto charakteru. Adam Zavřel a Darius Haraxin, televízia JOJ.